Ľudia, ahojte, vítam vás u tohto videjka. Máme tu nový príbeh a bude sa volať bohatá pomočka, chudá v zátvorke rodina, party 1 a budeme mať party 2. Viem sa to moja kamarátka a ľudia tu to bude také to bude tých chudobných a hore bude tých bohatých, takže ideme na to. Mená som ešte nevymyslela, takže vymyslíme teraz rýchlo. Tento budíček, hej, jak vždycky. Elena Caroline. Martin. Veronika, Marketa, nie Tamara, toto bude Tamara a toto bude Veronika. Takže môžeme ísť na to. Musíme rýchlo prebehnúť cez tých bohatých, cez tých smradlavých, hej. Súhlasím rýchlo. Nám dojme kamaráti. Zlatičko nevieme. Veronika fakt nevieme. Poď pozrieš si televízor. Ja budem pozerať s tebou. Ja ináč, ak to nebude také, že tak nevládzem, dneska som celkom unavená, takže preto to nebude také, že Wow, to je krásne. No však, a čo by sme si iní mohli mi prijať, predsa? Ok, idem asi odpočinúť, som nejaká vyčerpaná. Jasné, rozumiem za to. Dobre, ty si zdiel. Podľahka, idem ťa uložiť, moje zlatičko, moje milované. Wow, mami, ďakujem, není zač. Dobrú noc. Dobrú, mami. Tak idem spať už ja. Dobrú. Ráno. Nejako unavená som. Nejako mne nedobre. Neviem, není mi dobre. Mám si láhnuť ešte. Ide ráno? Idem hrať na komp. Tak. Idem pozerať YouTube. Dneska som nejaký vyčerpaný, dám si kávu. Ak nie sú všetci vyčerpaní, sa im zle spalo. No, jem si tam
karamel. Alebo proste med, ľudia, berte to karamel alebo med, hej. Bože. Kde za chuť som tu? Ľudia, už som tu, prepáčte, že som na chuť zmizla. Nechápem. Akože okej. Neriešim. Ja viem, že sa divné zvuky, ale to nemáme podobné také zvuky vracania. Mňa zaujíma, čo sa mi deje, alebo možno to je len kvôli tomu, lebo možno ten smrad je hrozný, hej, no. Tak nevadí. Dneska čo sa deje? No, vieš, to je len... Áno, to je možno, vieš, no to je možno len... Ahoj, Miki. Možno to je len, vieš, možno ten smrad, čo majú oni dole, tak možno nesadol. Ja, jasné. Milujem ťa, láska. Počkajte. To mám ľudia ináč Mikyho, môjho psa, kto ma nepozná, tak nevie, ale podľa mňa som vám už spomínala, že mám psíka. Ale a ja, keď toto som začala robiť, že tak ono to je trošku blbé, lebo áno, on sa volá Miky, tak on si myslí, že ho volám, no to je jedno. Hľadám jednu vec, ináč... Nie. Wake up deja vu. Prepáčte, že spievam. Akože v tomto videu možno to párkrát zaspievam, pretože budem robiť, akože tá malá dievča bude robiť TikToky, hej, takže občas tu zaspievam nejaké tie populárne music, ako je trebárs APT, tak možno to, alebo možno, kde prosím nenahlasujte ma, iba akože z môjho spievania, hej, lebo to ani úplne neviem tú pesničky. Takže preto, no, dobre, to je jedno. Takže, dobre zlato. Ja idem, papa. Papa. Dobre, šelter, paty. Idem zobrať malú. Zlatí. Áno, mami. Nechceme ísť nakupovať. Áno, tak poďme, ideme. Ideme dole. Cez smrad ideme, dobre? No dobre, mami. Wake up deja vu. Ľudia, keď sa pozrite na toto tu, čakajte, sa beriem nejakú farbu, tak myslíte, že toto je ako táto zeď, či jak sa tomu hovorí, je ona taká chudobná, viete? Akože neviem, no tak fuj, to je smrad. Utekáme, bať. Čo je Zlatinko, no čo sa deje? Chcem kamarátky. Moje, naše. No vieš, zlato. Na nečasík, to kým sa nestaneme bohatými, tak to nepochopíme. No pravda. Po zlato ideme, nebudeme po tých smraďochoch, keď sme tu bez tatina zrovna.
Som rád, že ľudia, že toto robím, ale tak no. Ako mi idú na poštu, idú. Slay. Wake up, Deja. Moja partka mala. Mám svoju rytmiku. Sekundu, len svojho havnička dám hore, lebo prosím hopí ku mne lebo ja držím na gauči. Sedím, ležím na gauči. Ale ja mám otázku, toto má tak isto, že keď je na gauči, tak, alebo proste niekde leží na bruchu, tak mu není úplne najlepšie. Takže môj problém, ale po mne začne vtedy boleť okamžite hlava, no to je jedno. Ideme sa vrnúť. No poď, už sme na pošte. Tu si samozrejme môžeš vybrať, aký darček ty len chceš, jasné? Nič pre nikoho, iba pre teba. Mami, fajn. Mami, nechceš tento telefón? Vieš, kašľame tento, necháme tým chudobným. Mami, no, nemyslíš, že by sme nemali byť na nich trošku milší? Nie, nemali. Sú to obyčajní smraďochovia, ktorí smrdia a nemajú poriadne na jedlo, takže nie, ani na oblečenie nemajú, takže nie. Ľudia, akože nechcem týmto ponižovať nikoho, hej, len že akože hovorím, hej, to je do príbehu. Nenecháme sa rušiť. Dobre. Slay. To si zoberiem ja. Akože neviem, koľko vecí tu si vybereš a potom budeme nakúpať aj pre mňa, samozrejme. Pre mňa. Mami, ja chcem ten konec. Ale ne, ona smrdí, takže nie. Mami, prosím. Ja chcem prasniatko, mami. Nie, zlatinko. Mami, ale ja chcem prasniatko. Ja chcem zvieratko. Tak poďme na nejakého pet shopu a tam si kúpiš nejaké dobré aj prasiatko kľudne. Nie odtiaľ to dobré, lebo nemôžeš byť realistické. Jeee! Ja budem mať prasiatko. Tak toto ja mami pôv. Ona budem hovoriť takýmto hlasom, dobre? Alebo takto. Maminka, ja neviem, čo si prosím, toto. Ideme ďalej. Wednesday, mami, poznáš Wednesday? Jej herečku nie, ale poznám Wednesday. A mami, to je jej herečka. Jenna Ortega. Ľudia to si nevymýšľa. Ľudia to prísam, že si nevymýšľa. Aha, dobre, mami. A mami, no, ľúbiš ma, mami? Jasné, že áno. Si pre mňa všetko na svete. Keď sa ti niečo stane, tak mňa by porazilo. Ja by som asi sa to tam dorazila. Kebyže tebe sa niečo. Mami, toto pijamko to pije. Dobre? Ja furt, bože, ten hlas je hrozný. Toto si je za to zoberiem, lebo to sú moje potreby. A máme aj Femiky, dobre. Potom môžeme ti spozrieť to Sol de Janeiro. Jej, dobre, môžeme, jupi. Čo je to? Ľudia, počkajte, vyrieším do môjho havinečka. Tu furt niečo prosí si odo mňa. Počkajte, au. A ja čo? Dám svojmu psíkovi všetko na svete. Nie, poď. Máme klietku, lebo my ho učíme na klietku, neučíme, ale my ho učíme, lebo že na návšteve, že keď sa niekto príde, hej, takže ako to, že tam učím trošku aj nech si akože zvyká, hej. A teraz áno, chodí furt na klietku, lebo my ho máme veľa kauču, takže slay. No akože ani pre mňa to není sice správne, že tam chodí, ale tak no čo,
keď sme tu my, tak je to v pohode. Než si on sám vylizol na stôl. A to, že my máme hrozne malinkého psíka, ja predstavte si, my máme yorkshírskeho teriéra. A stôl je od neho celkom dosť vysoko. Dobre, ideme na príbeh. Tak nakupujeme. Láska, ja si nakúpim. Takže samozrejme, všetko si kúpim aj pre môjho Jacka milovaného. Milujem ho najviac na svete. Dúfam, že by som s ním ešte chcela jedno dieťatko, by som ja s ním chcela. Ale to nepochybujem, že sa stane. Pani, páči sa? Ďakujem. Si aj myslím, že vy to dáte. Tak, ďakujem, Dovi. Hej, neutekajte, pani. Bože, tu máte. Zlato, poď, ideme. Poď teraz si kúpiš to, čo ty si želáš, dobre? Jasné, mami, ďakujem. Mami, mohla by som šoj de Janeiro? Teda, som de Janeiro, mami. Jasné, že hej, maskoti kúpime. A ktoré všetky? Mami, mohla by som teraz všetky. Jasné, že hej, chceš aj Bam Bam Cream? Ale je to Bam Bam Cream, prosím, maminka, ďakujú. Neviem, či to správne vyslovujem, to Bam Bam Cream. Ale podľa mňa to je správne, že Bam Bam Cream. Takže, mami, ja si plofím toto. To je hrozne krásne, to, čo sa mi tiež páči. Toto je pekný, toto je pekný, toto je pekný, toto. Mami, mohli by sme ísť kúpiť takú dečku, vieš, pre mňa. Jasné, zlatinko, jasné, viem, aj tudliček si prosím. Čipčiky. Tak, dobre, to si zoberiem. Môžeme ísť, počkej, zaplatíte. Dobre, podľaska, ideme ešte mobily kúpime, lebo vieš čo, mobily nemáme. A ty si sama vyberieš, dobre, Láska? Ináč napíšte mi do komentárov, ak vám to pôjde, aká je vaša najobľúbenejšia pesnička, lebo dosť ma to zaujímavé, čo počúvate radi. Moja obľúbená pesnička je APT. Akože mám ich veľa tých pesniček obľúbených, hej. Slay, vyhrala som ináč, dobre. Tak, ideme. Vyber si, jasné. Dobre, mami, ďakujem, že si taká zlatá. Tak to bolo. Malú taštičku zoberiem. Ja ti to potom už len zaplatím, mami, vyber si, tento ti zoberiem, tento ti zoberiem nikomu a ja sebe zoberiem žabičku. Sebe aj žabičkový telefónik, to čo maminka a asi tatínkovi. Tak, dobre. A mami to tiež môže, že u nás je 15:40. Aha, fakt. OK, dobre, toto ti zaplatím. Tak. Ďakujeme, Dovi. Ježišmaria. A poď ideme. Wake up, deja vu. No. Ja neviem, jak dlho mi bude tento part trvať, akože ešte nejakú dobu, hej, ukážte. 19 minút, dajme tomu možno max 40 minút, hej, max. A teraz ideme, že tých tomu mám celkom abstajne veľa, no. O jednej tečke viem, a to je tu takto. Internáte, slay. Terili, že slay. Wake up, deja. Dobre. Máme tiež to brýl. Máme to vyzerá štýľovo. Také brýlky si prosím. A tento paťúžek. Mami, zober mi.
Nezoberiem ti ho už. Dobre, ďakujem, dobre. Mami, dečku, túto dečku chcem. Tuto do paťošku si to dám. Aj tie brýlky. A mami, teraz ideme kam? Teraz pôjdeme. Rozmýšľam, čo mám malo oblečenie, mám asi. A na teraz podľa mňa stačí, keď tak asi pôjdeme niečo dokúpiť. Dobre, mami, tak ideme domov. Jo. A zase v tých smradlavých. Tak konečne sme doma. Áno, mami, poď rýchlo. Ja nie také veci, aj my. Ide si kam dom. Ľudí, keby ste sa videli večerám iba za túto bohatú stranu, tak preto, lebo to je zábavnejšie hrať týchto bohatých, tak dobre. Baťuchy, toto je moja čelenka, moje, samozrejme koho, moje, jeho, moje, jeho, tvoje pusík, to je moje, pretože ja potrebujem nejaké masky, moje šaty, jeho, moje pyžamo, jeho, naše, moje, tak toto rozdelím nejako pačí bambam cream. Moje. Samozrejme latinko pre teba. Toto je tiež pre teba. Jeho maska. Moje, predsa len moje. Jeho, moje. Toto je moje mydielko na teba. Takto. A čo? Takto. Takže tebe sem nahážem veci tie tvoje. Samozrejme, nebudem ti ich vláčiť tuto v rukách. Neviem, čo si o sebe ani myslíš. Akože čo? A ešte vyložíme si tablety. Počkej, to si komu brala? Mami, tebe. Aha, ne, tam jemu. Môj telefón. To bude tvoje. Jasné, že mami, je to moje. Čo si myslíš? No myslím si to, že si nejaká drzá. To sme berali, tuším tebe, nie? Jo, mami, nebuď prosím na mňa zlá. Ja ťa mám, ľúbim. Jasné. Mama, že vtedy, keď ti niečo kúpim iba. To nie je pravda. Ale priznaj si to proste. Musíš si priznať pravdu, láska. Teda zlato, hej, lebo ja aj furt hovorím, že láska, pretože toto dám sem. Tak. Tablet a mobil idú hore, lebo si to nebudem dotiahnuť. Samozrejme, že chcem. A vlastne som tam baťušku mala
brilky, teď dám si sem a tečku. Dobre, takže a mami, čo zase chceš? Bože, furt niečo odo mňa chceš. Ale mami, ja som sa ťa len slušne spýtala. No a teda čo chceš? Nie, ja som sa ťa chcela... Daj jedno, mami. Nerieš, dobre? Tak kokos, keď niečo už chceš, tak sa už spýtaj, už mi lezeš na nervy. Ty aj ty so všetkým. Mami, nebuď na mňa taká zlá. Dobre, moc dramaticky to beriem. A ja si to čo priznám. A mami, čo zas chceš? Nič, mami, nerieš, dobre? Jenom tak nerieš ty. Dobre. Ináč už je večer, takže ešte môžeš natočiť nejakých pár cikcekov. A to je max, hej. Tak, čau. Idem točiť. Tak dáme na pesničku a PT. Ľudia, akože ten don't you want me like I want you, baby. Tak to je dobre. Už natancuje ten tanec. Don't you want me like I want you, baby. Ešte raz. Don't you want me like I want you, baby. Don't you need me like I need you now. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All we gotta do is just meet me at the apata. Dám zverejniť. Tak, a teraz dám TikToky. Na Sigma Boy. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Každá dziewczynka chce tancovať s tebou. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Je tyka, se stepevať sa budeš kot. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Každá dziewczynka chce tancovať s tebou. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Je tyka, se stepevať sa budeš kot. Už tancovať. Tak, zverejniť. Tak. No nič, už ja idem asi. Mami, vykúpeš ma? Ach, jasné. Myslíš, ja som počula, jak spievaš niečo. Nie, mami, to boli TikToky. To ty pochopíš, áno. Tak ďakujem. Teplúčka. Dobre, zverejnilo sa to jasne, mami. Mám 1 000 000 už odoberateľov. Wow. Vždy si vymýšľam, hej, ja niekože v realite nemám ešte. Tak, ťa namydlíme, tak ti umieme šampónikom. Tak, super. Ešte to namydlíme. Tak, umieš sa, dobre, super. Zoberám uteračku, trem ťa. A ideme ťa preliecť spať. Hop. Tak, zoberieš si tečku, to tu sa oblač. Takto. Tak, dobrú noc. Nie. Dobrú. Tak, dám sa tiež už do pyžama.
Už som tiež nejaká vyčerpaná. Dúfam, že nie som ani tehotná, lebo ma porazí. Nepotrebujem ďalšie smrada vychovávať. Reálne mi stačí, že sa o ňu starám. A nič to pomaly kokos nezvládam. Idem spať. Ježiš, už spí. Dobre, vyložím si prácu. Dobre, bude. Pre tento part to bude všetko. V druhom parte uvidíte viac, takže dávajte mi lajky, odbery a zvončeky. I love you, my fans, and bye.